odísť, tak to poďme urobiť. Takže existuje termín, ktorý sa volá MLM. A možno už ani neviete, čo to znamená, pretože to veľa nepoužívame. Viete, čo to znamená? Znamená to monotónny, takže je to monotónny level marketing. A to neznamená, že ja to robím znovu a znovu a znovu a znovu, ale legendy, ľudia, ktorí vybudovali masívne organizácie, oni to vedia. Oni to držia tak jednoduché a oni nájdú vec, ktorá funguje a duplikuje sa a robia túto jednu vec. A potom robia túto jednu vec. Ktorí ste boli na rokovom koncerte, či už Rolling Stones alebo AC/DC, ja viem, že doktor Colin Robertson, ak by povedal AC/DC, takže viete, ako by ste sa cítili, že AC/DC hrá váš obľúbený song a vy ste zaplatili pesničku, za tú pesničku a oni si povedia, nedáme tam tie najlepšie. Už sme znudení z tých najlepších. Pustíme si iba nový album, ktorý nikto nepozná. Vy chcete vidieť Back in Black. A keď sa oni tam ukážu a povedia, že budeme teraz hrať teraz tento úžasný song, ktorý bol spred 45 rokov späť, ktorý je ikonický a budeme to hrať len tak, akože bez nadšenia. Bez žiadneho nadšenia. Ako nadšený by si z toho bol? Nebol by si z toho veľmi nadšený. Ale tu je tá vec, tá monotónna vec, ktorú robíme, tá nudná vec, ktorú robíme, môže byť urobená nudným spôsobom. A musí to byť urobený s nadšením. Lebo váš kandidát je tu po prvýkrát. A tí, ktorí pôjdete na stretnutie, či už je to stretnutie cez Zoom, alebo offline, alebo akokoľvek, a keď tvoj sponzor robí tú nudnú vec a potom si povieš, ja už som to veľakrát videl, môžu oni urobiť nejaký nový vec? Oni nerobia tréning tej nudnej veci pre vás, ale pre novú osobu Casey však. Oni to robia pre nového kandidáta, ktorý to ešte nikdy nevidel. Takže cieľ. Jeden z cieľov Zinzina je merateľne posunúť stupnicu verejného zdravia globálne. A ja viem, že vy ste nadšení, kedy môžete v skutočnosti odstrániť tie problémy. Akože v Amerike vyzeráme o mnoho tesnejšie, ale v Amerike platíme o mnoho viacej peňazí za zdravie a ešte to ide aj zlým smerom. Takže sme tu, aby sme vytvorili ten príliv. A myslím si, že robíme dobrú prácu. Takže rýchla lekcia ohľadom budovania. Chcete budovať pomaly, alebo chcete budovať rýchlo? Väčšina z vás povie, že rýchlo. Takže ak sme v konverzácii s niekým, máme dve možnosti. Môžeme byť v konverzácii a môžeme čakať. A v jednej chvíli v tej konverzácii pre nich, Hakan, môžeme spomenúť zdravie. Ja dúfam, že spomenú zdravie a na konci obeda, nespomenuli to. Fajn, tak najbližšie, keď sa stretneme. A potom čakáš a na 7. konverzácii konečne povedia, vieš, už mám 55 a uvažujem, že by som možno mal byť zdravejší, lebo všetko ma začína trošku bolieť a ty si povieš, toto je ten okamžik, kedy ja môžem povedať to, čo robím. A to bude fungovať. Alebo, to je pasívne rekrutovanie, kedy čakáš na to, alebo aktívne rekrutovanie, to znamená, že nasmeruješ tú konverzáciu smerom k tej časti. Povieš, mám práve 45 rokov, a Jerry to používa v Houstone, a povedal, že mám teraz 45, 55 a uvedomil som si, že sa potrebujem starať o svoje zdravie. Takže som začal robiť výskum, ChatGPT. A naučil som sa veľa vecí, ale jedna z vecí, čo som sa naučil, je veľmi zaujímavá. Chcel by si vedieť, čo to je?
ktorí by boli takí, že by povedali, a mňa to nezaujíma. Hej, to je aktívne prospektovanie. A toto je to, čo som zistil o kandidátoch, to znamená prospektov. Mne sa viacej páči slovo kandidát. Hej, ja sa v skutočnosti môžem rozhodnúť, či ja chcem urobiť s ním biznis, hej, lebo napríklad, ak majú zlý postoj, tak ich nechcem mať. Takže prvá vec je, že kandidáti sa chcú učiť. Niekedy my uvažujeme, ale nechcú vlastne povedať to, čo chcú zdieľať. A niektorí možno počúvate podcasty, hej, čo sú záznamy ľudí, ktorí ľudia hovoria. A v podstate chlapík robil podcast, ktorý v podstate robil interview s Elonom Muskom a ešte ďalšími SpaceX ľuďmi a mal 8,5 hodiny. Hej, a ľudia sú v pohode ohľadom učenia sa. Ale predtým, než si vypočujú dlhú verziu, hej, a v podstate my všetci chceme urobiť dlhú verziu, pretože poznáme všetko o produktoch, ale predtým, než sa to stane, tak oni chcú počuť krátku verziu. Takže chcú sa naučiť, hej, a nemajú radi tých, ktorí hovoria, že ja viem všetko. Ten, kto hovorí všetko, je taký, on sa ukáže a povie, ukážem vám, aký som šikovný a ja viem, Adri, hej, a to ty nepoznáš? A to je v podstate človek, ktorý vie o všetkom. Niekedy na nich narazíme nie úplne zámerne, ale my máme vlastne veľa znalostí a chceme ukázať tú znalosť, hej, a potom to všetko na nich vysypeme. A potom tretí bod je, že chcú, aby si išiel k bodu, k veci. Hej, a povedz mi to rýchlo. Ak bude mať záujem, spýtam sa viac. Takže tuto je nudná časť. Ste na to pripravení? Hej, takže nudná časť, ktorá môže spôsobiť, že vlastne môžete zmeniť život osoby navždy. Hej, takže toto sme robili a naozaj to išlo dobre. Väčšina z vás máme 2 ruky však. Takže prvá vec, ktorú poviem, keď nasmerujeme konverzáciu na zdravie a hovorím mu, zapíš si. Toto je to, čo som sa naučil. Čo robia tie slova? Hej, toto je to, čo som sa naučil. Hej, to dáva preč toho človeka, že ktorý to vie všetko. Hej, takže čiže o mnoho lepšie je povedať, to je to, čo som sa naučil. Zober svoju ľavú ruku a povedz si, že toto je omega-6. Koľký z vás by ste to mohli robiť? Môžete si to skúsiť. Hej, teraz som sa to učil. Hej, takže toto je omega-6. A sú 2 veci, ktoré som sa naučil. Hej, prvá vec je, že je esenciálna alebo základná. To znamená, že vaše telo ju potrebuje mať. A druhá vec je, že telo to nevytvorí. Takže to potrebuješ získať z jedla alebo z doplnku. To je všetko. Hej, potom dáš tú ruku dole, zdvihneš ďalšiu a povieš, toto je omega-3. Hej, toto je omega-3. A čo? Je tiež esenciálna. A druhá vec je, že telo to nevytvára. Takže zase to potrebuješ z jedla alebo z doplnku. A teraz to už kandidát počul 2-krát. Hej, pre teba je to tá nudná vec, čo si sa naučil, ale pre ňoho je to nová vec. Ďalší krok. Zdvihni znovu túto ruku. Rozdiel medzi týmito dvomi, že táto tu vytvára zápaly. A čo robí tá druhá? Tá druhá je protizápalová. Hej, čiže táto vytvorí zápal, táto bojuje proti zápalu. Čiže ak sa porežeš a nemáš tú, ktorú vytvorí zápal, tak máš problém. A toto je tá vec. Hej, tiež som sa naučil, že je tu číslo. A aké je to číslo? 3:1. 3:1. Lekári sa budú na to pozerať. Hej, Joe Robbins alebo pápež, ktokoľvek. Je úplne jedno, ku komu hovorím. Môže to byť ten najväčší podcaster, môže to byť Elon Musk alebo niekto, s kým som sa stretol. Čo im poviem? Tú istú nudnú vec. Hej, to berie tlak preč zo mňa. Hej, čo poviem? Toto je to, čo som sa naučil. Ja vždy hovorím to isté, nepotrebujem to meniť kvôli obsahu toho, ku komu hovorím.
Hej, existuje kritický pomer 3:1, to znamená, že nemal by si mať viacej ako takýchto troch zápalových, tak potom si v bezpečnej zóne. A čo si myslíte, koľko ľudí by chcelo byť v bezpečnej zóne? Keď sme začali používať to slovo bezpečná zóna, tak to fungovalo. A ľudia si povedia, ja by som chcel byť v bezpečnej zóne. A ak si 3:1 alebo vyššie, ak si videli sme napríklad v Amerike aj 161:1, tak to je nebezpečná zóna. Hej, čiže bezpečná zóna, nebezpečná zóna, toto sú v podstate bežné slova. A potom si ľudia povedia, to som ja nevedel, prečo je to dôležité. Poznáme tento slajd však. Ak nemáme slajd s nami, môžeme povedať, ak si v nebezpečnej zóne, tak bunka je pevná, takže je veľmi náročné, aby sa veci dostali dnu a zlé veci dostali von. Ale ak si v bezpečnej zóne, tak tá bunka je veľmi mäkká a tým pádom veci môžu ísť dnu a zlé veci môžu ísť von. Takže čokoľvek, čo používaš pre svoje zdravie, tak je lepšie, ak máš vlastne bunku, ktorá je mäkká a flexibilná. Takže ak sa pýtame moje otázky, jeden môj mentor mi povedal 25 rokov späť, tak ak sa spýtaš zlú otázku, tak odpoveď je nepotrebná. Takže otázka znie, že čo sa budú tí kandidáti pýtať, keď sme skončili? A tá správna otázka je, to, čo robíš, dostáva ťa do bezpečnej zóny? To nie je o tom, že ja beriem rybí olej, ja beriem 1000 ml. A doktor mi povedal, že ak zvládnem 2000 ml, tak by som mohol. No a čo? To je všetko veda. To je zlá otázka. Koľko mililitrov je tá otázka? Ten doktor alebo praktik by mal sa znovu naučiť. Čiže toto je čo? Omega-3? Je to esenciálne a telo to nevytvára. A nevieme to získať ani z jedla, ani z doplnku. Toto je omega-6 a je to čo? Je esenciálny a telo to nevytvára. A potrebuješ to zostať z jedla alebo z doplnku. Aj magické číslo 3:1. Vy ste perfektní. Ak máte 3:1, ak ste 3:1, tak v akej zóne ste? Si v bezpečnej? A ak si viacej, 4:1, 10, tak ste v nebezpečnej zóne? Takže chcete byť v bezpečnej zóne, takže to je to, kedy poviete váš príbeh. A toto je to, čo sa mi stalo. Priateľ mi povedal o balance teste. A tu je ten test. Nepotreboval som ísť do nemocnice. Nemusel som si urobiť stretnutie s lekárom a mnoho ľudí tam na mňa kašľalo a uvažoval som, či mám ďalší vírus. A mohol som to urobiť z domu a ja som potreboval zistiť, takže som si urobil test a dostal som výsledok a kto by to bol povedal? Ja som si myslel, že som bol zdravý. Ale ja som jedol dobre, jedol som doplnky. A keď mi prišlo moje číslo, tak to bolo 20:1. 20:1. Je to bezpečná zóna? Nie. To je nebezpečná zóna. A toto je jeden z kľúčov. Mnohí z nás sú dobrí pri hovorení nášho čísla, nášho pomeru. Ale s týmto číslom ide aj emócia. A emócia môže byť rôzna. Čoskoro v Amerike budeme mať voľby a v Amerike je to v tejto chvíle naozaj chaos. A potom, keď sa vlastne budú rozhodovať, či je to tá osoba, alebo tamtá, 99% ľudí urobia rozhodnutie na základe emócie, nie logiky. To je ľudská natúra. Takže ak sme uvideli číslo, aký pocit si mal, pre niekoho to bola úzkosť. O nie! Pre niekoho to bola úľava. Lebo mali niečo, čo sa im dialo v ich živote a išli od lekára k lekárovi a nevedeli, čo je zlé. Musí to byť v tvojej hlave. Ak si bol v biznise dlho, tak potrebuješ poznať svoj vlastný príbeh.
také tie veci, že niečo je zlé, ale neviete, že čo. Pre mňa to bolo hnev. Ja som bol nahnevaný. Prečo som bol nahnevaný? Pretože ja som vedel, že ak ja mám 20:1 a som v nebezpečnej zóne, tak moja manželka je tiež v nebezpečnej zóne. A moje deti sú pravdepodobne v nebezpečnej zóne. A keď si urobili test, tak moja manželka bola trošku lepšie ako ja, ale moje deti boli 40:1. To znamená 40:1. A to kupujeme organické, jeme, alebo chytáme, alebo jeme čerstvé ryby a mali 30:1. Takže ja som zodpovedný za seba. To bol hnev. Takže keď zdieľaš ten pomer, zdieľaj aj to, ako si sa cítil. Povedz aj, aké to bolo, keď si mal druhý test. Pretože teraz sa bavíme o emócii, nie len čísla. Takže čo som urobil? Takže som povedal, môj test bol hrozný, naozaj až strašný. A aké boli moje možnosti? Môžem to získať z jedla alebo z doplnku. A ja som dostatočne nebol disciplinovaný, aby som to dostal z jedla. Takže som mal možnosť. Prídem domov a budem sa pozerať na deti, na dcery a manželku a povedať, viete čo všetci? Kúpil som tieto úžasné sardinky z Portugalsku, majú perfektnú farbu. Tu je olivový olej, viem, že je to dobré, takže každý deň budeme každý jesť 10 plechoviek sardíniek. A potom budeme v bezpečnej zóne. Tak potom oni budú mať pocit, že či to je nejaká konšpiračná teória, alebo čo, lebo nebudeme jesť 10 sardiniek. Alebo, čo mi povedal kamarát, tak je to balansolej. Čo robíme s balansolejom? V Amerike jednoducho povieme, že zober si vyslovene frťanový pohár, daj si tam olej na vrch, daj tam vodu a potom si to daj. Potom si to daj. Ako dlho to trvá? 1 sekundu. Je to sekundové riešenie. K jedným z najväčším zdravotným rizikám, kde v podstate ktoré ľudia majú. 1-sekundové riešenie. Každé ráno, 4 frťany, voda, olej, ja si zoberiem sekundovú mojej dcere aj manželka a problém je vyriešený. O 120 dní sme v bezpečnej zóne. Takže my v podstate znovu vymýšľame priestor v oblasti výživy. A ktorí z vás ste prišli do výživového obchodu a tu mám toto zelené a tu mám toto žlté a toho hrozne vonia a tu mám takú kapsulu, takú. A keď sa na to pozriete, tak si poviete, ja dúfam, že to funguje, lebo ja potrebujem urobiť niečo a potom ideš googliť a ideš na ChatGPT a začneš to všetko písať a čím viacej skúmaš, tým viacej sme zmetenejší. Ak budeš počúvať nejaký podcast, tak jeden hovorí, že je to dobré a potom niekto iný hovorí, že je to zlé. V oblasti výživy sme žili vo svete, kedy ja dúfam, že tento prášok funguje. Ja dúfam, že tento liek funguje. Dúfam, že táto tabletka funguje. A potom to možno začneš brať a miesto toho, aby si bol 4 dní chorý, tak si chorý 3 dní a potom si povieš, ja verím, že to funguje. A potom príde kamarát a povie, hej, čo tam máš? Ja toto beriem a aby som bol preventívnym zdravý, aby som nebol tak chorý, aby som dlhšie mohol žiť, aby som mohol mať viacej energie, aby som tam mohol byť pre moje vnúčata, keď budú behať a aby som vládal. A kamarát sa na teba pozrie a si, hej, to naozaj to veríš? Hej, všetky peniaze na to míňaš? Hej, to je také dobré ako nejaké margarity. Môžeme si ísť dať radšej drink. Ale nie, ja tomu verím, že to funguje. A ona sa na to pozrie, ty naozaj veríš, že tomu funguje? Hej, ja verím na gauč, ktorý je na mesiaci. Ktorí ste počuli takéto konverzácie od kamarátov? Už dekády sme žili
na základe toho, kedy sme si verili, že ja dúfam, že to funguje. A viete, čo sa zmení? Ja viem, že to funguje. Ideš z nádeje cez vieru k znalosti. A zdá sa to jednoduché, ale zmení to úplne celé odvetvie. Hej, od nádeje cez vieru k vedeniu. Takže my testujeme a nedohadujeme sa. Je to veľmi jednoduché. Hej, testuj a nedohaduj sa. Máme sekundové riešenie, balance shot. A je jednoduchšie povedať, daj si, hej, čo je jednoduchšie, daj si za lyžicu oleja, alebo daj si vlastne frťana za 1 sekundu. Takže 100% ľudí by mali zobrať test, súhlasíte s tým? Hej, a 97% ľudí globálne zlyhá. Hej, takže toto je vlastne veľmi rýchlo a potom vám ukážem, ako z toho zmení na príležitosť. Uvidíme, ako dobrí študenti ste, lebo teraz to urobíme po 3. krát a poviete mi, že Art, teraz je to už nudné. Ja chápem, ono je to nudné, ale ja poznám tento biznis. Hej, aj lídri tu vpredu vedia o tom biznise, že keď to začne byť nudné, to je okamih, kedy to začneme duplikovať v hĺbke. Chcete, aby sa to duplikovalo v hĺbke? Hej, 100 úrovní alebo 2000. Nájdete tú nudnú vec a povedzte to znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a znovu. A potom si poviete, že kde je nadšenie. Keď pôjdeme na ten Zoom a pozeráme sa na tú obrazovku a nemôžete sa pozrieť ani doprava, ani doľava, lebo je to Zoom a musíš sa pozerať dopredu a nový partner priniesol kandidáta, takže ste tam traja. Hej, potrebujete zdvihnúť energiu a povieš, vieš, čo som sa ja naučil? Toto je omega 6 a je esenciálna. A druhá vec, že telo to neurobí. Takže to potrebuješ dostať z jedla alebo z doplnka. Toto je omega 3, je esenciálna a telo to nevytvorí. A musíš to získať z jedla alebo z doplnku. Wow, vy ste takí dobrí. A rozdiel medzi nimi je, táto vytvára zápaly a táto robí čo? Bojuje proti zápalom. To som nevedel. Ani ja. To je to, čo som sa naučil. Je to tak super. A potom je tam ešte to tajné číslo. Wow, vy ste perfektní. 3:1. Ak ste 3:1 alebo lepšie, tak ste v bezpečnej zóne. Ešte raz to povedzte. Naučte sa to. Bezpečná zóna. A ak ste vo vyššej, tak ste v nebezpečnej zóne. Takže ja som potreboval zistiť, či som v bezpečnej zóne alebo nie. Vysvetlite váš príbeh ohľadom toho, ako ste si urobili test a ako ste vyriešili ten problém s 1-sekundovým riešením a že v podstate sa o ich problém môžeme vyriešiť. A potom, ako to otočíme, je nasledovné. Potrebujeme povedať viacej ľudí, pretože 97% ľudí je v nebezpečnej zóne teraz. Pomôžeš nám? To je vlastne to otočenie. Nemusíš hovoriť, že je tu úžasný biznis, kde to zarobíš, ale v tej chvíli, keď ten zákazník si uvedomil, že čo máme a cíti sa lepšie ohľadom svojho zdravia, tak potom sa môžeme spýtať, že potrebujeme pomoc. Potom to môžeme zobrať na stranu biznisu. Takže toto je tá nudná vec. Koľký z vás sa môžete znudiť? Budete v pohode, ak budete znudení raz alebo dvakrát, môžete povedať ten príbeh dvakrát za deň? Koľkokrát môžete povedať príbeh? Dvakrát? Mohli by ste ho povedať aj 100? Možno. Ale ak máš tým, príbeh môže byť povedaný 100-krát. Takže si to ty a 10 partnerov, každý to robí dvakrát, to je 20-krát je povedané. A ak je to robené 20-krát vo vašom týme alebo niekým z vás, tak sa stanú úžasné veci. A ak je príbeh povedaný 100-krát denne, či už tebou alebo niekým iným v týme, bol by si nadšený?
Áno, lebo by sa úžasné veci stali. A čo ak by sa príbeh povedal 500 krát ako príbeh? Niekým v organizácii, každý to robí dvakrát, ale ak príbeh sa hovorí 500 krát denne vo vašej organizácii, tak úžasné veci sa stanú. A potom ľudia sú, ktorým sa povie príbeh 1000 krát. Čo sa stane? Tak to bude super. Takže máme cieľ 1 000 000 zákazníkov do roku 2025. 1 000 000. Takže poďme byť znúdení a poďme sa naučiť príbeh a poďme to robiť s nadšením a poďme byť jeden tím, jedna misia a 1 000 000 zákazníkov v roku 2025. Vidíme sa